Áno, ja som Martin tiež. Všetci, polka z nás je tu Martinov dnes. Vďaka Bohu za to. Keby ste mi náhodou nerozumeli, tak sa možno pošuškajte si niekomu. Ja budem určite vedieť, že to si prekladáte, že nie iné veci riešite. My sa tešíme z toho, že môžeme byť s vami. Ja Viktora poznám už asi 5 rokov, pretože sme študovali spolu tú istú školu, ten istý seminár. Viktor, ak ste tu prvýkrát, on je kazateľom, on tu väčšinou býva, ale dneska som tu ja, je jeho kamoš. No a kostol inak v Olomouci je aj pre nás, aj s manželkou, že to je, že kostol, alebo že cirkev, ktorú ľubíme, lebo vás už poznáme ešte predtým, než ste vznikli. Viktor mi posielal fotky ešte, keď ste sa v dome stretávali a tak ďalej. A som len veľmi vďačný, že dnes môžem byť s vami opäť a že tak ako vy ste požehnaním pre mňa a povzbudením pre mňa, pre našu rodinu, tak dúfam, že môže byť aj ja požehnaním a budovať dnes svojim slovom aj vás dnes. Tak ideme na to, ale predtým, než sa vrhneme na ten žalm, tak sa pomodlím. Náš drahý Otec v nebesiach, ďakujeme Ti, že svojej múdrosti a moci nám dávaš niečo také, ako je Tvoje slovo, ako Biblia. Ale nie je to ako zákonník práce, ktorý keď nedržíme, že to je celé zlé, ale že Ty svojim slovom k nám hovoríš, aby sme mali život. Aby sme ťa mohli spoznať a podľa toho aj žiť. A nežiť ako tí, čo nepoznajú, ako tí rebeli, ktorí od teba utekajú, ale spoznať ťa a potom byť tvojimi ľuďmi v tomto meste. Ťa prosíme, aby aj tento žalm, táto pieseň, ktorú máš pre nás dnes pripravenú, aby sme dnes odchádzali s tým, že my si ju budeme spievať v hlave. Že my na tebou budeme rozmýšľať, teba budeme viac milovať, naše túžby premeníš, naše myšlienky premeníš, naše emócie a pocity z teba a z druhých ľudí a sami zo seba aj tie premeníš svojim slovom, lebo tvoje slovo má takú moc. A práve preto prichádzame teraz k tebe v modlitbe, aby si toto konal. Pane, ak ty toto neurobíš, ak ty nás nezmeníš svojim slovom, my odídeme úplne rovnakí, aký sme prišli. Ale my sme tu, aby sme počuli tvoje slovo, tvoj hlas, tak ťa prosím, aby si konal svojim duchom. Amen. Ako vyzerá šťastný život? Či možno tvoj život je šťastný? Si šťastná s tým, kde si? A nemyslím, že či sa cítiš teraz príjemne v tomto okamihu, v tomto momente, alebo že nemyslím úplne emóciu, alebo to také možno slovenské, možno české, že no tak jasné, že som šťastný, ja nemám na výber. Proste, že tak to je a nič iné mi neostáva. Nie, skôr myslím, že či vnútorne, keď zavrieme oči, keď sa nikto nepozerá, či sme naozaj šťastní. Ak nie si, som veľmi rád, že si tu. Lebo presne tento žalm, v ktorom dnes budeme, je pre takých ľudí, ako si ty a ja, ktorí hľadajú šťastie. A tento žalm, ktorý aj bol pred chvíľou čítaný, je jedna z piesní, z mnohých piesní v Biblii, ktorý nám odpovedá na túto otázku, že kde a ako môžem byť naozaj šťastný. A naozaj nielen tak povrchovo, ale trvácne, tak večne, vždy. Ešte predtým, než sa na to vrhneme, tak len pre kontext, sme v Biblii, sme niekde v strede Biblii, keď si ju otvoríme na žalmoch. Ak ešte nemáte otvorenú Bibliu, tak si môžete, lebo budeme do nej pozerať a čumieť a čítať ju spolu. A tieto prvé dva žalmy v tejto celej zbierke piesní, ich 150, a tieto prvé dva, oni určujú všetko to, čo sa potom bude diať. Si to predstav, že keď tých 150 piesní a žalmov je ako farebná dúha, spektrum farieb a tak ďalej, tak tieto prvé dva žalmy sú ako dážď a slnko. Bez toho tá dúha nebude a to dážď a slnko určuje, ako tá dúha bude vyzerať. A to znamená, že tieto dva žalmy nie sú len že dôležité,
ale dokonca, že to nie sú okrajové veci v živote s Bohom. Že toto je jadro života s Bohom. Ako to vyzerá? Tieto pravdy dnes, či aj minulý týždeň ten žalm 1, alebo dnešný žalm, toto sú veci, ktoré musia formovať, by mali formovať môj život a aj tvoj život. Čiže hovoríme o žalmi, že sú o živote s Bohom, ale spýtal som sa na začiatku otázku, že či sme šťastní, čiže ono to nejak musí dávať zmysel, že prečo to pýtam a myslím si, že presne o tom je aj ten žalm. Že skutočné šťastie nenájdeš, keď pôjdeš proti Bohu, ale skutočné šťastie nájdeš v ňom, keď si pri Bohu a s Bohom. Alebo inak povedané, tento žalm je o tom, že Boží kráľ je pre ľudí, pre rebelov, tí, čo idú proti nemu, je najväčšie nebezpečenstvo, čiže pozor, ale zároveň je pre nich aj to jediné šťastie, ktoré môžu mať na tejto zemi. To sme my. A ono to možno nedáva zmysel, že ako môže byť nebezpečenstvo a môže zároveň byť aj šťastie. Veď to by nemalo dávať zmysel. Ale každý, kto má súrodenca, alebo kolegu, alebo spolužiaka, vie, že jeden človek vie byť jeden deň úhlavný nepriateľ a v druhý najlepší, najvernejší priateľ, kamarát. A niečo podobné tu sa deje, že tento žalm nám ukazuje, že Boží kráľ je pre ľudí najväčšie nebezpečenstvo, ale jediná šanca na šťastie je zároveň. Keď vieme, čo je, že rebel, že čo sú ľudia, vieme, čo je nebezpečenstvo, čo je šťastie, ale spomenul som takú frázu, že Boží kráľ, to kto je? Kto si myslí, že je Boží kráľ o sebe? No a v tomto žálme tu, aj keď bol čítaný, bol veľakrát spomenutý. Keď máte otvorenú Bibliu, tak vo verši 2 je tam slovo, že pomazaný. To je napríklad iné slovo, ako stará zmluva hovorí o izraelskom kráľovi, že on je pomazaný. Je to ceremónia, že ho pomazali olejom, čiže tam je pomazaný. Potom verš 6, keď máte Bibliu, Boh ustanovil svojho kráľa, čiže kráľ, to vieme si predstaviť. A potom verš 7, že Boh ho volá, že to je jeho syn. A zase iné slovo, ktoré v staroveku bolo používané, že aj pre rôzne kultúry a rôzne kráľovstvá vtedy a ríše, bol, že Boží syn je kráľ, to bolo také jeho titul. Čiže pomazaný kráľ a syn je to kráľ, ktorého Boh ustanovil. Boží kráľ je niekto, kto má vládu a tú vládu má od Boha. Ale máme tu taký spoiler, lebo pomazaný v hebrejčine znamená slovo Mesiáš a v gréčtine Kristus. Čiže úplne sa prezradil ten, čo to písal, že kto to naozaj je, že keď budeme hovoriť o Božom kráľovi, keď ja to tu spomeniem 1000-krát dnes, tak si kľudne predstav Ježiša Krista. Ježiša Krista, dokonca, že tu Kristus, to nie je jeho priezvisko, ale to je jeho titul. Ježiš kráľ, Ježiš Mesiáš, Ježiš Kristus. A on je ten rozprávač, on túto pieseň spieva, on nás vedie do chvál, ako teraz nás viedli do chvál, on toto chce, aby my sme spievali tiež spolu s ním a spieva o 3 veciach. 3 veci sa tu budú diať. To prvá je, že spieva o ľuďoch, ktorí rebelujú proti nemu. Druhá vec, že Boh má kráľa a ho ustanovuje za kráľa, to budeme tiež počuť. A potom tá tretia vec, OK, keď tieto veci sú pravda, čo máme robiť? Čo mám ja, čo máš ty robiť s tým, keď vieme, kto je Boží kráľ? A to sú naše hlavné 3 body tejto kázne. Budem ich opakovať znovu a znovu. Rebeli rebelujú zbytočne. Kráľ kráľuje zvrchovane. Tak ak to je pravda, tak rebeli, podriaďme sa kráľovi a tam nájdeme šťastie. Toto nás dnes čaká v tomto žálme. Tak ideme na ten prvý bod. Rebeli rebelujú zbytočne. Čítam ešte raz verše 1 až 4. Možno to budete mať možno za mnou v češtine alebo niečo. Po slovensky čítam. Prečo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti? Spolčujú sa pozemskí králi, vládcovia sa spolu radia proti Hospodinovi a jeho pomazanému.
Roztrhnime puta, odhoďme ich povrazy. Ten, ktorý tróni na nebesiach, smeje sa. Pán sa im vysmieva. Ľudia bojujú, ľudia rebelujú proti Bohu, lebo veria, že Boh je prekážkou ku slobode a šťastiu. A že na konci to je úplne zbytočné, táto ich rebelia. O tom je táto časť. Rebelujú, ale zbytočne. A keď počúvame väčšinou o národoch, počujeme, že sa tam búria a tak sme zvyknutí, že sú to dve krajiny, ktoré idú proti sebe na nože, ale to je zmena. Verš 1, tam sa búria, vymýšľajú zbytočnosti, ale verš 2, spolčujú sa pozemskí králi, vládcovia sa spolu radia. Čiže nie, že Česi proti Slovákom a Slováci proti Čechom, ale Česi a Slováci spolu. Niečo majú spoločné. A nielen oni dvaja, alebo teda dve krajiny naše, ale všetky krajiny sveta majú spoločnú jednu vec. Aj máme iné kultúry, iné národné jedlá, inú mentalitu trochu, veci vidíme trochu inak. Jedno máme spoločné. Že nechceme Boha. Možno veríš, že Boh neexistuje, alebo veríš, že existuje, ale určite niekde je proste v tom chladnom vesmíre niekde úplne ďaleko a že teba sa to netýka. Nechceme Boha. A tá zámienka, ten dôvod, verš 3, ak máš Bibliu otvorenú, títo ľudia hovoria, roztrhnime puta a odhoďme ich povrazy. Že nechceme Boha, lebo vo vnútri v skutočnosti veríme, že Boh je prekážkou ku slobode, že Boh je otrokár. Vlastne, že on nám dáva tie putá na ruky a my ich potrebujeme zhodiť. A je strašne zaujímavé, že tento žalm, že on nebol napísaný minulý týždeň, ale pred 3000 rokmi. Ale toto je stále argument, ktorý ľudia stále používajú. Aj my sami ho používame. Boh vlastne nechce pre mňa dobre. On je vlastne zlý. On je otrokár. To je presne tá prvá lož diabla zo záhrady, z Genesis, z toho príbehu, čo povedal Adamovi a Eve, že Boh nie je dobrý otec, on je otrokár. A my tomu veríme a preto ho nechceme. A keď si úprimná a úprimný, tak akože niekde v kútiku srdci, že toto niekde vidíš aj v sebe. Máš nejakého takého mikrorebela, možno mega rebela, záleží, v srdci a on chce ísť nejakým spôsobom proti Bohu stále. Hovorí, že Boh je otrokár, treba ho vyhnať, treba ho zatlačiť a ideálne, keby sme ho úplne odrovnali, toho Boha a jeho kráľa. A možno si tu asi povieš, že ja to vidím inak, že ja proste v Boha neverím, ja ho neriešim, možno je, kto vie, ale ja chcem len... Jak je tá pesnička, že pohoda, klídek a tabáček. Proste, že dajte mi to a ja som budem spokojný. Lenže aj pasívny rebel je stále rebel. Neviem, či máte tiež tú frázu, ale v slovenčine máme takú frázu, že kto nepije s nami, pije proti nám. To je presne ten istý princíp. Že pasivita nie je poľahčujúca okolnosť. Pasivita je len rebélia, ale s úsmevom na tvári. Dokonca, že my sa búrime nielen proti Bohu, nielen že tým, čo robíme, lebo takto väčšinou rozmýšľame, že to je hriech a to sú všetky zlé veci, ktoré robíme. Lenže, že my pasívni rebeli, často na Slovensku a Česku, nás je najviac, že my dokonca ešte sme rebelmi tým všetkým, čo nerobíme. By sme mali robiť. Čiže ten problém je oveľa väčší, než by sme chceli si priznať. A čiže vlastne si to nechceme priznať, tak rýchlo hľadáme, že kto by mohol byť vinník, tak možno mi povie, že ale ty si čítal, Martin, že tam sú pozemskí králi a vládcovia, čiže vlastne, že to sú tí mocní, to tí politici. Že nie som dokonalý, ale nie som politik, si povieš. No, lenže títo králi a sudcovia či vládcovia, oni len reprezentujú nás ľudí. Vláda je len odrazom svojich voličov. Čiže pointa toho, čo chcem povedať, je, že ja, žiaľ, ale aj ty, aj my všetci, čo sme tu,
sa búrime. OK, tak keď my sa búrime, keď my toto tu robíme, čo na to Boh? Predstav si, potom sa to zmení vlastne teraz, že tie prvé 3 verše, ako keby kamera sa pozerala na taký veľkú armádu a všetky krajiny sa tam stretávajú a idú proti Bohu, taký nejaký obraz to vymýšľa. A potom v 4. verši, ako keby tá kamera sa posunula cez oblaky, niekde proste do priestoru, kde je Boh, do neba. OK, aká je Božia reakcia na to, keď toto vidí, že sa deje na zemi? Že tam búria ľudia proti nemu a idú proste mu po krku. Boh sa na to pozerá a on sa smeje. To je ten verš 4. Ten, ktorý tróni na nebesiach, smeje sa. Pán sa im vysmieva. Boh sa pozerá na to najlepšie aj na to najhoršie, čo ľudia vedia vymyslieť proti nemu a on sa pozerá na to, že toto je všetko. Toto naozaj takto? To je, akože je to smutné, ale ono to je také akože hlúpe, až sa musím smiať na tom. Všetky atomovky by ste poslali, ale kam? Akože nikto ma nedokáže dať dolu. Boh sa smeje. A keď som študoval ten text, že to nie je vec, ktorú ja by som čakal. Ja si predstavím, že ľudia búria sa národy a je to zlé na tej zemi a neviem všetko. Boh sa na to pozrie a tak bolí ho srdiečko z toho a neviem čo. Sklamaný. A on vôbec nie je nijak ohrozený. A to je akože šok, že na rebelov, proste aj on by mal rebelovať, ale on sa smeje. On úplne odbremenil, alebo že zobral ako keby nám karty z ruky. Každý rebel, keď vidí, že Boh sa smeje z jeho rebelie, že mali by sme byť minimálne z toho zneistení. Ľudia bojujú a rebelujú proti Bohu, lebo veria, že je prekážkou ku slobode a ku šťastiu, ale to je zbytočné a nie je to ani pravda. A to nás vedie do druhého bodu. Kráľ kráľuje zvrchovane. Čítam ešte raz verše 5 až 9. Keď máte Bibliu, pozerajte sa so mnou, prosím. Vtedy v hneve Boh prehovorí, svojou prchkosťou ich vyľaká. Ja som ustanovil svojho kráľa na Sione, na svojom svetom vrchu. Oznamujem rozhodnutie Hospodina. Povedal mi, ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil. Požiadaj ma a dám ti národy ako dedičstvo. Končiny zeme do vlastníctva. Rozbiješ ich železným prútom, roztlčieš ako hlinenú nádobu. Boh ustanovuje jeho kráľa s ultimátnou totálnou mocou, s autoritou nad úplne všetkým, aj nad nami tu. A tu už končí sranda. Rebeli dorozprávali, oni sa tam búrili a že my chceme proste slobodu. Teraz ide Boh, teraz je rada na ňom, teraz on bude hovoriť. A keď on hovorí, to nie je, že nejak to v ďalekom vesmíre, že nejaký Boh, ktorého to vôbec nezaujíma, on keď hovorí, tak spoznáme, že on je osobný Boh. Že on nás vidí. Aj teba vidí. V čom žiješ, kde si teraz, čoho sa bojíš. On sa tu nejde s nikým radiť, on nejde hľadať návrhy, že ako by to urobil. On má všetku autoritu a moc. Verš 6. Boh ustanovuje svojho kráľa. Verš 7. Oznamuje svoje rozhodnutie o kráľovi. Čiže on neotvára diskusiu, že ako to ideme urobiť borci, že ja som myslel tak, vy myslíte ako. Nie, on zvrchovane hovorí a zvrchovane koná. A čo urobí? Položí korunu na svojho kráľa v nebi. Na svojom svetom vrchu. Keď som hovoril, že o Ježišovi hovorí, tak možno by niekto mohol povedať, že ale nie je úplne z toho jasné, že to je Ježiš. Lenže v Novej zmluve v Biblii, po tom, čo Ježiš stal z mŕtvych, tak toto píše jeden autor v liste Hebrejom. Že Ježiš Kristus je odblesk Božej slávy a obraz jeho podstaty a všetko udržuje svojim mocným slovom. Keď Ježiš vykonal očistenie od hriechov, posadil sa po pravici Boha velebnosti na výsostiach. Čiže Ježiš bol ukrižovaný,
Stal z mŕtvych a potom vyšiel fyzicky do neba, tomu kresťania veria ináč. A teraz tam je a Boh ho posadil po jeho pravici a stal sa o toľko dôstojnejším od anielov, o koľko vznešenejšie meno zdedil než oni. Veď komu kedy z anielov Boh povedal, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Autor Hebrejom hovorí, že Žalm 2 je celý o Ježišovi. Aj táto časť, že Boh ustanovil Ježiša ako Krista, ako pomázaného kráľa, keď vystúpil na nebesia a on si sádol na svoj trón. Počúvaj to, čo Ježiš počul z úst Otca. Ešte raz to prečítam. Povedal mi, hovorí Ježiš, povedal mi, ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil. Požiadaj ma a dám ti národy ako dedičstvo, končiny zeme do vlastníctva. Rozbiješ ich železným prútom, roztlčieš ako hlinenú nádobu. Toto dostal Ježiš, keď prišiel do neba. Všetku moc. Ježišove slova zapísal aj jeho študent, jeden učeník, Matúš, a povedal to tak, že dána mu je všetka moc na nebi aj na zemi. Čiže toto je skutočná sila a autorita. Nie tie národy, a čo sa tam búria. Tak keby sme to porovnali, že atomovky všetky, aj americké, aj ruské, aj neviem aké, všetka oceľ a oheň, to je na jednej strane váh, a na druhej strane je Ježiš Kristus. Tak Žalm hovorí, že toto tu, to je ako krehulinka váza z hliny proti oceľovej bejsbalovej palke. Toto je sila že rebelov versus sila kráľa. No a keď sme ešte pri tom Božom smiechu boli zneistení, tak už keď toto je Boží kráľ, pre nás rebelov, to už z toho ide strach. Čo by bola prvá vec, keby ty si korunovaný, že ty dostaneš všetku moc. Hej, že nepriatelia čakajú pred dvermi, už burcujú, búria sa. Ja ako kráľ hneď ich akože zabiť. Totálne zmiesť do prachu zeme, prikaznel jasne, nesmí projiť. Všetky bomby, drony, jedy, chemické zbranie, neviem čo všetko, čo by oni proti chceli, nech na ich hlavy padne. Oni nech sú porazení totálne. OK, to keby Martin bol korunovaný, čo robí Ježiš? Ježiš je korunovaný a voči tým búričom, voči rebelom, s jeho mocou a autoritou im ponúka šťastie. Ponúka im milosť a ponúka im múdrosť. A to je náš posledný bod. Rebeli, spolu sa pokloňme pred kráľom a nájdeme šťastie. Čítam verši 10, 11, 12. Králi, buďte teda rozumní. Sudcovia zeme, dajte sa poučiť. S bázňou slúžte Hospodinovi. Jasajte s chvením. Boskávajte syna, aby sa nerozhneval a aby ste nezahynuli na ceste, lebo jeho hnev veľmi ľahko vzplanie. Blahoslavení a šťastní sú všetci, čo sa k nemu utiekajú. Čiže ak toto je pravda, ak Ježiš má moc a proti nemu sú rebeli, tak tá najrozumnejšia vec, čo môžu rebeli urobiť, je pokloniť sa pred kráľom, Ježišom Kristom. Žiť pre neho, slúžiť jemu, lebo iba pod jeho trónom, iba v jeho kráľovstve skutočné šťastie môžeme nájsť. Namiesto odplaty pre rebelov, Ježiš nehovorí, že tí, čo poprosia o odpustenie, ale on hovorí, že on ponúka rovno šťastie tým rebelom. A nalieha aj na teba, aj na mňa, že keď toto vieš, že čo je to najrozumnejšia vec, ktorú vieš urobiť. Buď rozumný, buď rozumná, daj sa poučiť. Nebojuj proti Bohu, proti kráľovi celého vesmíru, lebo to nikam nevedie. Celý život to nikam neviedlo a ono sa to nezmení. Je fascinujúce, že Ježiš, že on sám toto hovorí rebelom. Že to nie je niekto, kto hovorí o Ježišovi, toto on hovorí. Že ty dnes so všetkým, čo máš,
so všetkým, čo si, daj sa poučiť. Prestaň. Buď rozumný. Rebeluješ, ale nie si šťastný a nie si slobodný, slobodná, tak, ako by si chcela byť. Chceme pohodu a kľud. A prečo stále nie sme spokojní? Prečo sme stále nešťastní? Prečo potrebujeme ešte jedno pivo a ešte jednu dovolenku a ešte jedno auto, ešte jedny čipsy, to ja o sebe hovorím, ešte jedno rílsko, ešte jedné topánky, ešte jedno tajomstvo, ktoré mne nikto nevie, ktoré schovávam. Lebo už sme aj uverili, že my už ani šťastní nedokážeme byť. Že my už radšej aspoň ten dopamín, lebo skutočné šťastie nie je pre nás. Ježiš hovorí, že to nie je tak. Hovorí, daj sa poučiť, buď rozumný, počúvaj, čo ti ponúkam. Úplne nový život. Už nebudeš rebelovať, ale verš 11, keď máš Bibliu, pozri sa, s bázňou slúžte Hospodinovi. Jasajte s chvením. Čiže už nie rebeli, ale Boží služobníci. A možno si hovoríš, že no, ja na toto som čakal, ja nikomu slúžiť tu nebudem, ja som sám svoj, toto možno mentálne obmedzení ľudia toto môžu chcieť, ale od Boha proste, že odo mňa toto on nedostane. Lenže čo ja sa snažím vysvetliť celý čas, že každý slúži niekomu, niečomu. A väčšina z nás nechce nikomu slúžiť, takže budem žiť sám pre seba a ja som sám sebe pán a aj sám sebe služobník. OK, tak už si šťastný? Už si šťastná s tým, so svojím životom, hej, že už to ide? Dobre? Prečo? Keď môžeme byť všetko, keď môžeme mať všetko, môžeme cítiť všetko, prečo sme takí prázdni? Prečo sme takí nešťastní? Prečo sa cítime jak totálne nuly väčšinu času? Hlavne v pondelok ráno. Máme takú slobodu, bez Boha môžeme všetko proste. Prečo sa potom cítime na nič? Lebo naša sloboda bez Boha, to je skutočné otroctvo. A práve, že služba Bohu a jeho kráľovi, Ježišovi, že tam je skutočná sloboda. Nikto by nepovedal, že dieťa je najslobodnejšie, keď mu zomrú obidvaja rodičia. Že nikoho nemá nad sebou, tak to je super sloboda. Nie, to je... Prečo si to potom o Bohu myslíme? Že vtedy my budeme najšťastnejší, keď nebudeme mať jeho. Boh ľaká rebelov, hovorí o Kristovi, ale tí, čo slúžia Kristovi, budú nakoniec jasať s chvením, budú sa radovať s chvením. A nebudú iba jasať a bude to taká plitká, mikrovlnková radosť, taká jej, ale vlastne to nie je šťastie, to je len dobrý pocit. A tiež to nie je iba, že tí, čo slúžia, tak sa budú chvieť a sa budú báť a iba takto to je správne a nikdy sa neusmiať a všetko musí byť vážne, lebo všetko, čo sa Boha týka, tak to je vážne. Nie, že keď slúžime Bohu, slúžime aj s jasaním, aj s chvením tiež. Lebo život s Kristom, život s Ježišom je že plný krásnej pravdy, aj vážnej pravdy tiež, ktorá potom premieňa naše srdce na srdcia radostné, na srdcia, ktoré chcú jasať z Boha. Existujú kresťania na svete, ktorí iba jasať chcú za každú cenu, ale odmietajú sa chvieť. Odmietajú aj tie pravdy, ktoré úplne nepasujú do toho, ako rozmýšľajú nad Bohom alebo nad sebou. Tešia sa, že Ježiš je záchranca, to je super, ruka hore, ale odmietajú jeho autoritu, jeho slovo. Záchranca áno, a pán v žiadnom prípade. No a potom sú tí opační, takí, čo najčastejšie sedia, také akože predstavte si, že studená kostolná lavica, všetko je príkaz a zákaz a netreba nič, proste treba počúvať pána a byť smutný. Pán áno, ale záchranca z pokryteckého náboženstva, to nie, to ja nepotrebujem. Lenže Ježiš nevie iba záchranca, alebo iba pán, on vždy musí byť aj. On je dobrý záchranca a prináša radosť a šťastie a jasot a je tiež mocný pán. Čiže on si zaslúži úctu a rešpekt a vážnosť aj našu poslušnosť. Tu je aj zároveň hneď spôsob,
ako sa z rebelov môže stať služobník. Nie len, že zmením moje správanie, lebo každý, kto chce chudnúť niekedy, ako ja, vie, že zmena správania nepomáha, lebo to je tak na 2 sekundy možno. Nie, potrebujeme zmenu identity. Z rebelov na služobníkov. A ako sa to stane? Strašne zvláštne. Verš 12. Ja tu mám po slovensky, že boskávajte, alebo po česky by to bolo asi, že dajte polibek synovi, aby sa nerozneval. Čo znamená, že úcti si Krista. A nám to príde až také zvláštne, že dávať niekomu pusu, že to nie je spôsob, akým prejavujeme úctu, my tak prejavujeme lásku, ale v staroveku to bol spôsob, akým sa prejavovala úcta tým najsilnejším, tým najmocnejším. Alebo možno, keď ste videli filmy, tak kráľ dal takto ruku a potom mu boskali prsteň. Akože na znak úcty a rešpektu. A väčšinou v tých filmoch to je ponižujúce. Toto tu je, že každý, kto príde poboská, kto dá pusu alebo polibek kráľovi, že to je, ho povýši, nie na rebela, na služobníka v jeho kráľovstve. Takto to potom vyzerá, že keď ho poboskáme v úvodzovkách, keď si ho uctíme, tak vtedy hovoríme, že ja nie som kráľ, ale ty si, Bože, ty si kráľ. Ježiš, ty si kráľ. Toto je rozdiel medzi rebelom a služobníkom. Takto sa stane z rebela služobník, že príde pred Boha a vyzná, že bol rebel, ale už nechce byť. Že ja nie som Boh, ale ty si Boh. Ja nie som kráľ, ty si Ježiš, ty si Pán, iba ty. Ak si ešte nedal polibek Kristovi, ak si ešte neprišla s pokorou pred neho v modlitbe, nepovedal si mu, že nie ja som kráľ, ale ty si, tak povedz mu to teraz. Povedz mu to dnes v modlitbe. Lebo jeho hnev na rebelov, on príde, hovorí. Príde na tých rebelov, tak nebuď rebel, buď služobník. Staň sa služobníkom a nájdeš skutočné šťastie, hovorí. Ako to vyzerá, ten šťastný život? Keď sa k nemu budeš utiekať. To je tá posledná časť. Blahoslavení, alebo inak povedané, že skutočne šťastní sú všetci, čo sa k nemu utiekajú, tak poď za ním. Poď sa utiekať za ním. Šťastný život je život s Ježišom Kristom, ale namiesto toho, aby polámal nás, ako tú hlinenú vázu, on bol polámaný na kríži namiesto nás. Aby z nás urobil služobníkov, ktorí budú šťastní v jeho kráľovstve, pod jeho trónom. A ako získať to šťastie, už nielen, že čo to je, ale že ako ho môže mať? Na Kristove zjazvené, zbičované, ukrižované líce. Daj bosk. V modlitbe, inak povedané, v modlitbe mu vyznaj, že on je kráľ, on je Pán, on je záchranca a že chceš byť jeho služobník a služobníčka. Šťastie nie je mimo Krista, proti Kristovi, ale pri Kristových nohách, pod jeho trónom, s ním. Boží kráľ je pre rebelov najväčším nebezpečenstvom, zároveň pre služobníkov je najväčším šťastím. No lenže možno si kresťan a to počúvaš a si hovoríš, že ale mňa sa to jak týka. Veď ja nie som rebel. To si všetci ináč myslia, že nikto není rebel. Všetci to sú tí druhí, ale to nie som ja. Že ja už som služobník. Ježiša poznám, Bibliu si čítam, modliť sa viem, štedro dávam, snažím. Na každú nedele som, na open house idem, všetko som urobil, čo som mal. Že ako to je pre mňa relevantné, tento žalm? No keď nie si šťastný, tak je to pre teba relevantné určite. Lebo mne sa zdá, že my rýchlo vieme na seba zabudnúť, že my tí rebeli nie sme, lebo veď proste, že Boh mi odpustil hriechy. Ja už mám ten vzťah s ním, ja už ma zachránil z pekla a z hriechu. Lenže potom prečo ti chýba tá skutočná radosť? Prečo mne chýba tak strašne často, žiaľ, tiež radosť a šťastie? Mali sme ju možno raz, možno viackrát, ale mám pocit, že vyprchala ako kofola v chladničke za týždeň. Z vlastnej skúsenosti viem len potvrdiť to, čo tento žalm hovorí, že to je veľmi smutný život kresťana, keď verí, že vlastne v Bohu nie je šťastie.
že Boh pre druhých je dobrý, ale pre mňa asi už nie. Že ja už som, proste jeho trpezlivosť pretiekla. Že ja musím si vybrať, že buď budem šťastný, alebo budem slúžiť Bohu. Tento žalm aj tebe dnes hovorí, že toto nie sú protipóly. Že slúžiť Bohu versus šťastie. Nie, to hovorí, že to sú paralely. To sú dve strany jednej mince. Služba kráľovi, služba Kristovi a skutočné šťastie je jedna vec. Nie je pravda, že keď sa podriadiš Kristovi a jeho slovu v Biblii, že budeš menej šťastná, že budeš menej šťastný. Toto si myslíme, toto máme pokušenie si myslieť, že keď si ja tú Bibliu otvorím, keď ja sa budem modliť, že vlastne, že ale tam ja šťastie nenájdem. To je presne toto isté, čo sme pred chvíľou hovorili, že toto je diablová stratégia, najstaršia. Toto je jeho, proste, že najstaršia konšpiračná teória, ktorú má. Že keď budeš mať Boha, budeš nešťastný. Ver nie diablovi a jeho lži, a ver Ježišovi Kristovi. Ver kráľovi, ver toho, kto zomrel miesto teba. Ktorý namiesto, aby ťa v hneve zlomil, tak on bol zlomený a v milosti ťa ľúbi a chce ti dať šťastie. Brat, sestra, príď k nemu, lebo on je prameň skutočného šťastia. A keď on je pán, on nie je len pán sveta, nejakého abstraktného, on je aj pán tvojho šťastia tiež. Podriaďme mu všetko, on má autoritu nad všetkým. Čiže dve veci to pre nás znamená. Tá prvá je, že podriaď mu všetko. Možno v modlitbe, možno si to napíš, akýmkoľvek spôsobom budeš hovoriť s Bohom, tak mu venuj svoje túžby, svoje vzťahy, svoju rodinu, svoje ciele, svoje sny, svoje účty, svoje domy, svoje autá, všetko, čo máš v peňaženke. Podriaď mu svoju energiu, svoj čas, svoje telo, svoju dušu, svoju prácu, svoj jedálniček, všetko, čo ešte si nedal pred jeho trón, čo aj tak ti on dal, daj mu. Možno, ak máte skupinu, ak sa stretávate, možno toto je otázka jeden na druhého tento týždeň, že do čoho ťa Kristus volá, aby si mu podriadil ako ďalšiu vec. Alebo možno, že čo je tá vec, kde hľadáš šťastie, ale nie je to Kristus, čo mu potrebuješ podriadiť. Tá druhá vec je, že najbližšie, keď si povieš, že potrebujem šťastie, ale v Bohu proste, že to nenájdem. Všetky tie dobré dary, čo som spomenul, aj pivo, to je veľmi dobrý dar, ale ako oheň, dobrý služobník, ale zlý pán. A to je proste, že túto pravdu o šťastí si kážme svojmu srdcu. Že skutočné šťastie nie je pri ďalšom pive, ale pri Kristovi. A to pivo je dobrý dar od neho, ktorý si môžem užívať, lebo som pod jeho trónom. Že skutočné šťastie nie je na dovolenke, ale s Kristom. A tá dovolenka je super dar od neho a tiež mu to chcem podriadiť a venovať. Šťastie nie je na konci čipsov, ale s Kristom. Šťastie nie je dopamín, ale život pod vládou Ježiša Krista. Podriadíme mu všetko. Možno modlitba tento týždeň tvoja najčastejšia môže byť, že ďakujem ti za toto a venujem ti to. Dávam ti to pre tvoj trón, lebo ty si moje skutočné šťastie a každý dobrý dar, čo mám od teba. Ďakujem. Boží kráľ pre rebelov najväčšie nebezpečenstvo. Utekaj, staň sa jeho služobníkom, daj polibek synovi Ježišovi, lebo on je najväčším a jediným šťastím tu. Modlím sa. Náš drahý Ježiš, ty si kráľ neba a zeme, ty máš všetku moc, všetku autoritu, ale aj všetko šťastie. Ty nie si len nejaký dvojtvárny Boh, ale v tebe je plnosť milosti, plnosť radosti, plnosť šťastia, plnosť pravdy. A my ťa tak len stále tak čierno-bielo ťa vidíme. Záchranca a Pán, a to je tak asi všetko. Páne, ťa potrebujeme vidieť ako naše šťastie, ako že naša duša práhne po tebe a chce ťa stále viac. Tak ťa, Pane, prosíme, aby všetko, čo máme a čím rebelujeme proti tebe, aby sme ti to mohli aj teraz možno počas piesne ti to odovzdať. Možno ešte pred ňou,
alebo počas tohto týždňa. My nechceme byť rebeli tvoje vôli, my chceme byť služobníci, ktorí sa tešia, že môžu byť pri tvojich nohách. Ty vládneš, Páne, ti to vyznávame, ťa ľúbime, ďakujeme ti, že z rebelov robíš šťastných služobníkov. Ďakujem ti, že to robíš aj v mojom živote. Ťa prosím, aby si toto robil aj v živote tohto zboru, ktorý ľúbiš, ktorý miluješ, za ktorého si poslal svojho syna. Aj aby si ich zachránil, aj aby si im vládol, aj aby si bol ich šťastím. Tak ťa, Pane, prosím, aby si ich šťastím aj bol. Amen.